Čauko, vítam vás z môjho druhého tutoriálu a tentokrát to bude, ako som vás sľúbil, ako si sťahovať platené hry úplne zadarmo. Je to 100% funkčné, není v tom vírus, stačí sa len riadiť mojimi pokynmi a máte to nainštalované. Takže ja si to takto odinštalujem, pretože som to mal nainštalované, ale odinštalujem si to. Počkajte, no, takže ja to vôbec nemám kúpené. Fakt prísahám, môžete sa teraz presvedčiť. Vidíte, súhlasím, lenže bohužiaľ musím to teraz zaplatiť. Lenže ja platiť nejdem, ani vy to nemusíte platiť. Ja vám hneď ukážem, ako si to kľudne môžete stiahnuť úplne zadarmo. Takže prejdete na svoj prehliadač. Link vám dám do popisku. Stačí len stlačiť toto tlačítko Install Aptoid. Ja to už mám nainštalované, takže idem vám rovno ukázať, ako to funguje. Funguje to úplne ako obchod Play. Je to úplne v pohode. Takže my si chceme stiahnuť Minecraft. Samozrejme, je tu aj viacej, prepáčte baterka. Je tu aj viacej tých hier, ktoré by ste museli normálne platiť, ale tunak sa dajú stiahnuť úplne zadarmo. Takže tunak si to len takto šťuknete. A tu máte Auto Version. Tam si môžete pretnúť verziu, ako by ste si chceli stiahnuť. Ja už mám tento crack stiahnutý, vám sa to troška dlhšie. Vlastne teraz sa tá samotná hra nebude inštalovať. Nainštaluje sa iba taký menší crack, ktorý odomkne to, aby sa ako oficiálna hra stiahla z obchod Play. Lenže to je trocha zložité vysvetľovať, takže to nejdem vysvetľovať. Proste dáte install. Samozrejme ja ten crack už mám, takže už sa mi to nebude inštalovať. A teraz sa vám to samotná hra dá inštalovať. Takže ja video stopnem na chvíľu. OK, som späť a ako môžete vidieť, Minecraft sa nám už nainštaloval. Takže dáme buď otvoriť alebo hotovo, podľa toho, že či to chcete hneď hrať. Ja dám otvoriť, aby som vám ukázal, že to není fake. Takže chvíľku počkáme. Vlastne mala by tam byť väčšina tých her, ktoré by sa mohli dať normálne kúpiť na obchod Play. Takže ak si chcete takú stiahnuť, tak kľudne môžete. Takže máme to tu. Máme normálny Minecraft. Samozrejme ja som ho mal stiahnutý, takže sa mi nič nevymazalo, takže sa nemusíte báť. A ak sa vám toto video páčilo, prosím like. Ak ma ešte neodberáte, tak aj kľudne odber. A ak sa vám tieto videá, tutoriály páčia, tak napíšte do komentárov a napíšte, že aký tutoriál by ste chceli. Kľudne natočím nejaké hacky na Minecraft alebo niečo inšie. Tak